Toto nie je hejt, toto je zrkadlo. Pozri sa doň. Predali nám lásku zabalenú do tela, bez duše, bez citu, len spotreba, len cena. Klik, swipe, ďalší obraz, ďalší level. Čím viac toho vidíš, tým viac padáš dole. Porno píše scenáre, čo nikdy neboli pravda. Učí, že človek je vec a neposvetná bytosť. Subjekt sa mení na objekt v ponuke. Všetko má cenu, už nič nemá hodnotu. Nie dotyk, ale výkon, nespojenie, ale algoritmus. Nemilujem ťa, iba ďalší dopamínový impuls. Sex sa zmenil na potrebu, jak hlad alebo WC. Lenže duša kričí potichu, kým telo vrieska. Viac chcem. Hranice sa posúva stále ďalej, stále tvrdšie, stále menej cítiš. Čím viac hľadáš, tým menej nájdeš. Čím viac bereš, tým menej dávaš. Dušu nevzruší obrazovka, srdce nekúpiš klikom. Milovať znamená odovzdať sa, nielen skončiť orgazmom. Pomocky extrémy, nový stimul každý týždeň. Nervy otupené, mozog kričí silnejšie. Tolerancia rastie, závislosť má svoj podpis. Baženie, strata kontroly, vlastný deň je tvoj konflikt. Potom príde žena, čo ťa úprimne ľúbi, lenže ty už necítiš, čo kedysi bolo v rúdine. Pretože ona nestačí, možno si sa stratil ty, keď realita prehráva s fantáziou na displeji. A ona nie je rekvizita, nie hračka na tvoje chutky. Má dušu, svoje hranice, sny, bolesť aj svoje skutky. Partner za partnerom myslí, že si slobodný, no každé s Bohom nechá jazvu vo vnútri. Každé malé sklamanie, každé zlomené navždy. Srdce si dá brni mne, aby už nebolelo nikdy. Potom príde človek, čo chce ísť naozaj hlbšie, a ty utečeš, lebo zraniteľnosť bolí. Nie partner je problém, často len starý strach, že keď ukážeš seba, nezostane po tebe vzťah. Lenže láska nezačína, keď si dokonalý, začína tam, kde sa prestaneš skrývať. Sex vie spojiť tela, milovanie spája svety. Telo, srdce, dušu, keď sa dvaja vedomé darujú. Vznikne niečo, čo sa kúpiť nedá. Ak veríš, tak vieš, že tam nie ste len dvaja. Porno predáva ilúziu, láska buduje pravdu. Jedno bere identitu, druhé ju vracia späť. Nie si to, čo si pokazil, nie si svoje pády. Každý deň môžeš byť o centimetr lepší, ako si bol včera. Ak túžiš po vernom partnerovi, stan sa ním najprv ty, pozri sa do zrkadla a buď hrdý na človeka, ktorého tam raz uvidíš. Nie všetko, čo vzruší, ťa uzdraví. Nie všetko, čo je ľahké, ťa urobí slobodným. Vyber si, lebo to, čo živíš každý deň,